Nový spolumajiteľ. Prese ti to tu celé rúca pod rukami. V čom je problém? Arogantný vladár, jeho namyslená manželka, pekná partička sa nám tu zišla. Prináša do osvedčeného tímu. Ja som tu parkoval odjak živa. Najprv som zaparkoval ja a potom postavili celú túto nemocnicu. Čo bolo, nemusí byť. Nové lekárske SA. No, ja a doktor Vladár operujeme spolu, sme tým. My sa tu neskupinkujeme. Vaša poisťovňa. Toto sa nemyslíte vážne. To nemôžete. A tam v takýchto chvíľach nerozhodujú peniaze. V každej chvíli rozhodujú peniaze. A spolu s nimi... Čo to robíte? Odsávajte. Buď to robíme môjim spôsobom, alebo ja odchádzam. Prosím. Aj špeciálnu VIP klientelu. A Gaborik, to je čest. Wow. Úplne nová séria. Žiadna nemocnica nie je dokonalá. Nie, ale do tej našej niekto vlial jed. Prosím vás, len o pár minút vášho času. Nemám čas. Nemocnica. Skutočné problémy skutočných ľudí. V utorok o 20:40 na Jojke.